Stravenec. Mesto Stravenec. Dále. 90216. Štát. Dobre. Preferujem kontakt s telefónom. Áno. Chcem, aby bol môj tovar doručený na ich adresu. Neprikladajte do balíka faktúry, jedná sa o dávku. Dobre. Čo, toto? Áno. Nie, ešte nechcem dajú. Tak to dám tamto. Ale ja tam to faktujú. Chcete ešte niečo oznámiť nám alebo kuriérovi? No kedy to príde? To príde rýchlo. No musí To zapísať. bude 1-2 dní, mala to tam máš No dobre, pondelok, útorok. dobre, no. Chcem dostávať e-mailové informácie, nechceš. Nie. Objednávaš, hej? Áno, si myslíš, že ako lacno nakúpime, je to stále drahé. No. Ale takú tú si špičku. Ulica neobsahuje žiadne číslo. To je tam 241. Čo? A už tam bolo znova zaškrtnuté, že súhlasíš, už zase na ní nebude. Budúce. Čo pak chvalka, ktorú vidíš? Ježiš, to bolo kruté. To bolo úplne kruté. Iba spady. Poradečku. Jméno. Jaké je moje jméno? Počkej, volám tam. No, ja môžu vyprávět. Kolik stojí stupeň?